tak čo chce vlastne to NATO dosiahnuť, keď vie, že silou nemôže ísť proti ním. To je proste len ich chamtivosť tých majiteľov fabrík, a už som vám povedal, to sú majiteľia fabrík, to sú tí páni, Rothschildovci, Rockefellerovci, Gatesovci a ďalší, Šorošovci, ktorí vlastne financujú celý zbrojný priemysel. Oni zbrane vyrábajú, dávajú ich Slovanom, aby sa zabíjali. Podporujú Ukrajincov a Rusi si musia sami chrániť. No už im začali pomáhať samozrejme aj India, aj Čína, aj ďalšie krajiny, Korea. Takže nikto so zdravým rozumom nechce tento konflikt rozširovať a nikto so zdravým rozumom nechce, aby takáto vojna bola a chcú, aby bola čím skôr skončená, pretože keď túto vojnu neskončíme, tak zanikne planéta. Putin dobre povedal, keď zanikne Rusko, zahynne život na planéte. A toto si musí každý občan so zdravým rozumom uvedomiť, že takto to skutočne je a bude, keď bude naďalej provokovať Amerika, alebo teda Spojené štáty americké s Európskou úniou a teda vojska NATO.